moje meno je Lulu a vítajte pri dnešnom videjku. Dneska nie som sám, a som tu spoločne s mojím bratom Milanom. Čau Milan. Juice! A dneska si zahráme hru Oheň a voda. A to je všetko. Dali sme si už nejaké predkola, docela ďaleko sme sa dostali, môžeme ísť na to, pôjdeme pekne od prvého kola. No a ideme na to. V tejto hre ide vlastne o to, že ste dvaja a musíte sa dostať vlastne do cieľa. Ja som voda, on je oheň. Tak a úlohou je pozbierať tie diamantiky, no vlastne ani nemusíte pozbierať, alebo bolo by to dobré. Dostanete za to lepšiu známku, tam dostávate známky Ačko, Bčko a tak. Ty. Ten, kto ide posledný, drží toto. Tak. Oh, bože. Nie, môj diamant. Shit. A máme nový rekordový čas. Či nie? Ja som prvý. A o 2 sekundy. Jednotka. Čo dodať? Sme proste najlepší. Takže vidíte už, o čo ide v tejto hre. Pôjdeme na druhý level. Tu máme čas 57 sekúnd. Dáme to pod. No ideme na to. Poď. Poď. Ty sa máš. Držíš. Idem prvý na hentom. Kto povedal? Ja. Obež. Je predsa len o čosi mladší. Poďme naraz, 3. No poďme naraz. Tu jak si spravil, len sa to ne... Ty vole, to jak si prežil? Však ja už som bol na tém. Ty vole, tak ty si mala teraz brutálne šťastie. Skoč! Ty si... Môžeš ísť. Prestaň, ja idem. Ja ti to nejdem držať. Nemusíš, ja ti to budem držať a skončím prvý. Ty magor! Dobre, prvýkrát ideme retro level, pretože tento debil musíš disky všetko dosrať. Tak ti treba. Držíš. Ty. Ja som držal. Ja ti držím. Už to je otvorené. Teraz to neskáč, počkaj, byť tebou. Tak počkám, kým sa to vyrovná. Ty si jedný blázen. Prečo? Držíš. Ty. Teraz. Ja som kvôli tebe skapal. Držíš. Dávaj. To čo chceš, Milan? Čo chce byť chudiatko prvé? No ideš, a teraz kapeš, tak ťa zabijem. Ja, samo. Ja idem tam dole a do henteho. Áno? Yes, we are champions. Beží nám čas. Hráme. Dobre, takže druhé kolo sme tiež úspešne zvládli a ideme na tretie. Tretie kolo je takéto fialové. Máme tu The Best, čas 51. Jo, toto je dobré. No, tak toto tiež. Ja chcem tie trampolíny. Samo s tým nevie narábať.
No teraz toto je taká nová vecička, cez ktorú musíte na ňu skočiť a ono vás to vlastne odfúkne do nebies. Ale ja chcem svoje diamanty. A toto je vlastne docela ťažké, pretože tam je láva. A brzdi, poď. Ktorá je moja. Yes, ja už som to dal. Ale ja som Superman. A som doma. A teraz idem zomrieť. Poď ešte dáme nový čas. Nedáme kvôli teba. Ale nevadí. Strácame 2 sekundy, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sekúnd. 9. Prečo nemôžem ísť domov? Hurá. Prečo tiež teraz otvoril? Neviem. Ha, ja som bol teraz prvý. Ty si tam skákal. Dvojka či trojka? Dobre, ideme teraz Na oranžové? na 4. level. A toto bude, myslím si, že posledný level dnes. Ak sa nám podarí prejsť, tak sme na vači páni, pretože toto nikdy. Ešte. Ty musíš smačknúť tú páčku. Ty si mal teraz dobré šťastie. Dobre, ty si ma teraz budeš zbačknúť tú páčku, ja ti otvorím takto vrátka. To není vrátka. Ty. Ale to je stena. Myš si prehento. A čo? Hlavne nespadni dole. Ale neboj sa spadnúť. A pôjdeš jen to diel na okolo a ja už si idem domov. Ale ty podvádzaš. Ja nepodvádzam. Skap. Ja teraz idem do skoku. Jo, som ťa predbehol. Ja. Tam už sa nedostaneš, to už chod. Ja. Hraj, Milan. Dobre, milí diváci, z dnešného videjka by to bolo asi všetko. Lúčim sa s vami ja, Lulu.